Tá téma je veľmi, veľmi užitočná. Budeme sa rozprávať o nehnuteľnostiach, konkrétne o predaji nehnuteľnosti s odborníčkou na nehnuteľnosti, pani magisterku Karin Zápalovú. Vítajte v Dámskom klube, ste tu poprvýkrát? Ďakujem, áno, som tu poprvýkrát. Tak sa tešíme, určite máte čo povedať našim divákom, keďže máte dlhoročnú prax s kúpou aj predajom nehnuteľnosti. Len taká otázka úplne na okraj, že ako to je v súčasnosti vlastne s trhom nehnuteľností? Ako je to na trhu? Áno, aktuálne trh nehnuteľností prebieha tak, že ceny nehnuteľností sme absolvovali takéto cenové dno pri predaji nehnuteľnosti. Čo sa týka prenajmov, tak tie nám zase vstúpli, narastli a to je taká priama úmera práve toho, že hypotekárne úvery sa zvýšili úrokové sadzby a tým pádom klienti nedostávajú alebo nesplňajú podmienky na dostanie hypotéky, tak tých kupcov alebo tých kupujúcich nehnuteľností bolo teda na trhu menej. Tým pádom vznikla väčšia ponuka, tým pádom tie ceny museli klesať. Aktuálna situácia, ktorá je teraz, mierny nárast cien, spôsobuje to, že kupujúci, ktorí chcú kúpiť, tak ešte rýchlo kupujú nehnuteľnosti za tie dobré ceny. Takže je taká dobrá doba na kúpu? Celkom určite. Áno. A kedy je vhodný čas na predaj? To mi povedzte. Áno. Čas na predaj je v podstate stále vhodný. Áno. Práve v tom, akej situácii sa klient nachádza, klient predávajúci. Ak chce súčasne predať a kúpiť nehnuteľnosť, tak ono v zásade je jedno, v ktorom čase to predáva a kupuje. Ten rozdiel je v zásade rovnaký alebo teda veľmi podobný. Ak chce len predať a investovať prostriedky do niečoho iného, tak je vhodné vychytať tú dobu, kedy sú tie ceny, myslím si, že vyššie alebo vysoko. Každopádne sú spôsoby, ako sa dá tá cena aj ovplyvniť. A na to sme vás pozvali. Takže čo vlastne vytvára cenu nehnuteľnosti? Ako sa tá cena tvorí? Najdôležitejším faktorom pri cene nehnuteľnosti je lokalita, v ktorej sa nehnuteľnosť nachádza. Či už sa bavíme o veľkých mestách alebo menších obciach, vždy je dôležitá teda lokácia tej nehnuteľnosti. Potom je to samozrejme stav, či je teda v pôvodnom stave, alebo je čiastočná rekonštrukcia, alebo kompletná rekonštrukcia domu. Ak sa bavíme o bytoch, v bytových domoch, tak je veľmi dôležitý stav samotného bytového domu, či sú rekonštruované stúpačky, výťahy, spoločné priestory. Na cenu vplýva aj to, či má byt balkón alebo lodžiu, aj na aké svetové strany je orientovaný, na akom poschodí je, či je tam výťah a v dnešnej dobe aj parkovanie veľmi ľudia riešia. Ako mnohé veci neviem ovplyvniť. Áno, neviem ovplyvniť trebárs ten dom, v akom je stave, ten čížiak, v ktorom bývame. Ale teraz si povedzme, že čo by sme mohli ovplyvniť? Celkom určite vieme ovplyvniť to, ako tá nehnuteľnosť bude vyzerať, keď sa bude predávať. Taký ten prvý dojem, ktorý vytvoríme, je to také rozhodujúce? Je to taký silný psychologický aspekt, že niekto príde proste do toho, hrajme teraz, že byt, potom si povieme dom, lebo to je predsa len trošku iné. Takže ako mal by tam byť taký wow efekt? Celkom určite. Malo by to byť tak, že klient, keď príde, povie, že wow, je to ešte krajšie ako na fotkách, v skutočnosti je to ešte krajšie a ja vravím, že on to vníma všetkými 5 zmyslami. Čiže treba zapôsobiť aj na ten hmat, aj na ten čuch, aj na ten zrak, aj na ten čuch alebo chuť. Niekedy vravím, že na všetky tie zmysly. Ho to veľmi ovplyvnilo pozitívne. Áno, áno. A v podstate všetky tieto skutočnosti vieme pripraviť a vieme tú nehnuteľnosť pripraviť alebo poradiť predávajúcim, ako pripraviť nehnuteľnosť pred predajom alebo pred prenajmom, aby sa zapôsobila na klienta. A keby som teda potrebovala, aby ste mi poradili, tak čo mi poviete, že stačí len také tie estetické, vizuálne úpravy urobiť, vankúšiky, záclony, maľovka, alebo je dobré, keď niekto možno investuje do nejakej rekonštrukcie, má kúpeľňu zlú, tak prerobí kúpeľňu, dá nové obkladačky. Ako?
Je to veľmi individuálne. Každopádne odporúčame investovať, aj keď v malom, ale odporúčame investovať pri nehnuteľnostiach, ktoré sa predávajú čiastočne rekonštruované, kde vieme zvýšiť ten potenciál nehnuteľnosti o niekoľko desiatok tisíc, ak sa povedzme vymaluje tá nehnuteľnosť, alebo sa urobí nejaký refresh kúpeľne, alebo sa vymení sedačka, proste čokoľvek, čo v zásade v tom byte nemusí zostať, môže to byť aj nábytok, ktorý nemusí byť súčasťou predaja, ale pri tom prvom dojme, kedy napríklad aj svietidlá, kedy ten človek príde a zrazu to na ňo zasvieti, je to veľmi dôležité. My väčšinou radíme klientom, aby si od nás, teda od realitných maklerov, nechali poradiť. My vieme spraviť veľmi dobrý homestaging, máme na to svojich ľudí, máme na to aj maklerov, ktorí Teraz to robia. Teraz musíte vysvetliť, čo to je homestaging, pretože to mnohí diváci nevedia. Áno, je to úprava nehnuteľností pred prezentáciou alebo pred fotením, pred videom, kedy sa presne v nehnuteľnosti aranžujú, či už sú to nejaké poháriky, taniere, úteráky, sviečky, svetlá. Máte na to dekoratírov? Áno, máme na to konkrétnych ľudí, ktorí majú sklady, kde majú vlastne tieto pomôcky a používajú ich na tých nehnuteľnostiach. Ten homestager pracuje niekedy aj 3 až 4 hodiny na jednej nehnuteľnosti, aby ju pripravil tak, aby vyzerala dokonale. Tie zriaďovacie predmety na nehnuteľnosti častokrát zostávajú a tým pádom aj pri obhliadkach s klientom to vyzerá všetko veľmi príjemne a veľmi pekne je to naaranžované. Samozrejme, ak sa v nehnuteľnosti, nebýva. Viem, že tie fotografie sa ľahko dajú ovplyvniť a toto je možno trošku ako keby ťažšie ovplyvniť, pretože predsa len tá technika v rámci fotografovania dokáže tam robiť divy. Tuto predsa len je to tak nejako ako keby limitované. Čo keď proste ten potenciálny kúpec to tak príjme, sa mu to páči, ale potom je taký, že chce ísť do detailov a proste všetko skúma a vypytuje sa aj na možno históriu tej prestavby, na históriu domu, kde čo nefunguje alebo čo treba zreparovať. Je dobre mu to povedať, alebo sa vôbec ako keby ani nedostať, ani nepripustiť debatu k takýmto nejakým drobným defektom, ktoré sme my zakamuflovali tým? Každopádne nie je veľmi dobre tie drobné defekty kamuflovať, skôr akoby nepoukázať na ne, ale keď už ten klient príde a vyslovene vidíme, že hľadá nejakú tú chybičku, tak je možné, že za tým všetkým je jeho zámer znížiť cenu. Hej? Že vlastne vyhľadáva, že na čom. Aj tak to môže taký špekulant. Áno, áno. Realitný makler vie nastaviť tú cenu dobre, tak aby ten trh ju prijal a aby bola tá nehnuteľnosť predajná. Čo sa týka toho samotného, akoby samotnej tej prezentácie nehnuteľnosti, my prezentujeme to, čo je pekné na tej nehnuteľnosti. Ale pozeráme sa súčasne na to aj očami kupujúceho, ktorý príde a pozerá si naozaj každý kút v tej nehnuteľnosti. Pri byte si všíma každú kachličku, či teda nie je niekde poškodená alebo niečo podobné. Hej. Ako sa tvorí tá cena? Najskôr sa človek si sadne na internet a zorientuje sa, že ako sa predávajú treba podobné byty v podobnej lokalite? Áno, máme cenové mapy, vieme využívať taký systém, kde sa vlastne vytvorí cenová analýza danej nehnuteľnosti a najčastejšie používame metódy porovnávania, čiže vieme konkrétne nehnuteľnosti v danej lokalite, keď sa už v rámci kancelárie predali, tak vieme, že tam veľmi podobne to bude prebiehať. Tie byty sú porovnateľné, domčeky trošku ťažšie. Odporúčame niekedy spraviť aj znalecký posudok, kde v podstate ten znalec zhodnotí ten reálny stav nehnuteľnosti. Ale metóda porovnávania je efektívna. A robí sa to aj tak, že trošku sa to ako keby nadhodnotí, aby bolo z čoho spúšťať? Ako sa teda vyjednáva? Predpokladám, že sa stále vyjednáva. Vyjednáva sa stále. Väčšina majiteľov chce práve tento spôsob, že najskôr poďme vyššou cenou a budeme potom spúšťať. My máme také 2 týždne, kedy je ukazovateľ toho, či je dobre nastavená cena, či ten telefón zvoní, či sa uskutočňujú obhliadky. Zvolíme niekedy stratégiu predaja tak, že sa práve cena nastaví o niečo nižšie a keď sa prejaví záujem viacerými kupujúcimi, tak potom oni sami prihadzujú na tú nehnuteľnosť a ponúknú viac. Niekedy sa vylicituje tá cena
aj vyššie, ako by bolo očakávanie. Je to teda taká celá veda. Predpokladám, že aj taká psychologická, že musí byť ten maklér, psychológ. Ja som rada, že ste nás teda uviedli do takej problematiky a to, čo ste porozprávali zo svojich skúseností, hovorí jasne, že naozaj je dobré niekedy mať pri sebe odborníka, že sa treba spoľahnúť možno na realitnú kanceláriu, na makléra, to si treba dobre vybrať. A to sú zasa ďalšie témy, ktoré pootvárame v našom dámskom klube. Takže, milé pani Karin, ďakujeme za tento rozhovor a my sa teraz posunieme ďalej.